Toto je moderný človek. Prebudza sa unavený. Jeho prvým dotykom je telefón. Deň trávi v kancelárii, kde čas mizne a spracované jedlo a energia z plechovky nahrádzajú vitalitu. Oči máva červené, myseľ rozmazanú, životná energia sa vytráca. To je Matrix modernej doby. U takéhoto človeka sa rozpadá jeho prirodzené riadenie biológie a začína priberať. Ale ty nemusíš žiť v Matrixe. Môžeš vystúpiť. Ako? S epivýživou. S epivýživou si zlepšíš zdravie, výkonnosť a vitalitu. Ráno sa prebúdzaš zregenerovaný. Spojíš sa so slnkom. Namiesto nezmyselných spracovaných cereálií dáš telu bielkoviny a tuky, ktoré potrebuje. Hoci jedla bude menej, získaš z neho viac živín. Jasnejšia myseľ, viac pohybu, viac života. Toto sú len niektoré z benefitov epivýživy. Začni ešte dnes. Klikni na odkaz v mojom profile, kde sa dozvieš viac. Epivýživa, svetlo, pod ktorým kráčaš, riadi tvoju biológiu a určuje smer tvojej výživy.